Súkromná stredná odborná škola pedagogická EBG zorganizovala svoj tradičný oktobrový festival. Prvý ročník Oktoberfestu zorganizovala škola v roku 2016 a treba hneď na začiatku povedať, že s nemeckým pivným festivalom má spoločné iba ak meno. Žiarsky Oktoberfest je totiž o oslave plodov jesene a v jej farbách bola urobená aj výzdoba priestorov. Súkromná stredná odborná škola pedagogická EBG, tak ako každý rok, organizuje Oktoberfest, určený pre deti zo základných škôl a materských škôl tu v Žiari nad Hronom. Názov Oktoberfest je odvodený od nemeckého festivalu Oktoberfestu, na ktorom sa ľudia zabávajú, oslavujú jesennú hojnosť a vlastne práve preto sme chceli pre naše deti pripraviť niečo podobné, kde sa tiež môžu zabaviť, niečo zjesť a niečo nové sa môžu aj naučiť. Toto za nástroj. Áno, roničky. A tu no, pán učiteľ, má to za nástroj. Povedzte, hovorte. Števko, žiarsky bal, husle. Pre deti sme si tento rok pripravili rôzne vystúpenia, aktivity, čo sa týka aj hudobnej témy, výtvarnej alebo aj divadelnej. Tu naše spolužiačky pre nich zahrali rôzne divadielka a deťom sa to aj veľmi páčilo a sa zabávali. Deti sú veľmi radi, že niečo takéto sme si pre nich prichystali, keďže sme ich pedagogičky, ktoré sa aj hlavne u nich vzdelávajú. Sú veľmi radi, že nás zažijú aj z nejakého iného hľadiska, či už hereckého alebo podobne. A vždy sú plné radosti, nadšenia a hlavne sa vždy aj dobre zabavia alebo si niečo vyrobia a aj sa dobre napapajú, keďže tento náš Oktoberfest je aj o tom, že sa tu ponúkajú rôzne koláče alebo nejaké pitie. No, Oktoberfest znamená, že budú tu nejaké tvorivé dielne a ako sme dole videli, tak tam boli aj také pochúčky, tam majú stredoškoláci nejaké, ako sa to vlastne volá, že nejaké dielničky, že niekde je divadlo, alebo že sa tam niečo tvorí. Deti k nám každoročne prichádzali z rôznych škôl, ale tento rok je to výnimkou a chodia k nám školy, kde máme podpísanú zmluvu a sú to naše pracoviska, kde aj my učíme a edukačne pôsobíme na našich žiakov. Tepúčko, ale lednička, veď už máme október a október predsa patrí mesiacu jeseň. No poď vyťahni a ukáž ostatným, čo to tam máme. Čo je to? Jablko, presne tak. A poznáte aj nejaké iné jesenné plody, čo rastú na jeseň? Hrušky. To bude malé zdravý. Zlepší sa mi zrak, aj zleskne sa mi srst. Čo máš? Prvložko. Aha, krokus som našiel, ale je moja, ale ty z nej nič nedostaneš, lebo ani vy sa neviete rozdeliť. Nechaj mi, není tvoja. A je moja, ty si len páš dávi, a tu všetko je, že nič mi není. Prečo hádeš tú mrkvu na zem? Ja som si ju našiel. Jej, aká krásna mrkvička. Pre deti sme si pripravili aj divadielko, na ktorom využívame naše poznatky z tvorivej dramatiky, to je teda predmet na našej škole. A vlastne zasadili sme toto divadielko do témy jesene, aby to sedelo teda aj s témou celej tejto akcie. Ako mne sa páči tento deň, pretože už je tu vlastne rok, čo sme tu neboli a vlastne tento rok sa to znova stalo a veľmi dobre to klaplo. My sme videli divadlo, presne. A ako som tak pozeral, tak veľmi dobre to klaplo, že dobre bolo to divadlo, pretože veľmi sa snažia a to si musíme uctiť. Tak my sa asi
najviac páčilo divadlo, bolo tu super a teším sa ešte na ďalšie aktivity. Napríklad podľa mňa budeme už vyrábať tekvičko, bo tam vidím, aké deti, čo už si aj vyrobili, že asi to budeme robiť aj. A ešte nejaké veci, ale neviem, čo ďalej. Pre malých návštevníkov Oktoberfestu na súkromnej strednej odbornej škole pedagogickej EBG bolo okrem jedla, pitia, tvorivých dielničiek, hudby a tanca pripravené aj trochu toho pohybu. Keď sa museli napríklad dostať cez tunel, skákať cez kozu, držať rovnováhu na lavičke či prekonávať rôzne ďalšie prekážky. Na tohtoročnom Oktoberfeste sa zabávali nielen návštevníci, ale na svoje si prišli aj žiaci školy, z ktorých budú už onedlho naši budúci učitelia v materských školách.